Stres, celý deň som mal stres, asi taký stres som ešte pred pretekom nemal ako dnes. Martin dal skvelý úsek, fakt dobre mi to odovzdal na to, že jeho prvá štafeta v takomto vetre tak to zvládol úplne super. Všetko bojuje. Kubo robí, čo môže, ide boky. Keď po mne idú dve také skúsené pretekárky, tak z toho môže byť pekný výsledok. Takže je moja úloha, aby som im to dal čo najlepšie. Strašne, ale veľmi mrzí všetkých, že bolo to o chlub. Ja som vďačná tej našej štafete za to, že bojovali. Bola to moja posledná štafeta, tak som za to strašne rada. Konečná bodka za tým súbojom v pohári národov bude teda až vo slepo šprinte, tak no všetci držte palce, jasné?